Dobrý deň, nachádzame sa v historickom centre Bratislavy na Kapucínskej ulici. Schádzame po schodoch na Klarisskú ulicu. V tomto dome sa nachádza romantický trojizbový byt, ktorý sa majitelia rozhodli dať do nájmu. Vchádzame do pokojného Pavlačového dvora, ktorý je malým zeleným rajom uprostred rušného mesta. Byt slúžil posledné roky ako administratívny priestor, avšak má všetky náležitosti potrebné pre plnohodnotné bývanie. Hneď pri vstupe míňame toaletu a už sa pozeráme do dvoch izieb. Pokračujeme po chodbe a nahliadneme do kúpeľne, kde je aj plynový kotol na kúrenie a prípravu teplej vody. Vstupujeme do najväčšej miestnosti bytu, vhodnej na trávenie denného času rodiny. V prípade využitia bytu na administratívne účely tu môže byť veľká zasadačka. S obývačkou susedí plnohodnotná kuchyňa, oddelená zasúvacou stenou. Z obývačky je priamy výstup na Pavlač s výhľadom do dvora. Počas vegetačného obdobia je tu plno zelene a kvetov. Ak túžite bývať alebo mať sídlo vašej spoločnosti v pešej zóne historického centra mesta v kvalitne zrekonštruovanom dome, tak toto miesto si určite zamilujete.